Mimoriadna správa. Baby's Milk predstavuje revolučnú službu v starostlivosti o vašich najmenších. Baby's Milk Care. Baby's Milk Care obsahuje na mieru pripravené balíčky s unikátnym dojčenským mliekom Baby's Milk a prémiovou kozmetikou pre dokonalú starostlivosť o pokožku vášho bábätka za výnimočné ceny. Naša nová služba zabezpečí, že vaše bábätko bude mať neustály prístup k unikátnym produktom Baby's Milk, ktoré podporia jeho zdravý vývoj a rast. A to všetko z pohodlia vášho domova. Baby's Milk Premium Care iba za 119 € mesačne. Baby's Milk Lactose Free Care iba za 109 € mesačne. Baby's Milk Anti-Reflux Care iba za 109 € mesačne. Baby's Milk Care. Prémiová starostlivosť, ktorá rastie s vašim bábätkom.